Pán kolega, Zalebšili išiel som, išiel sem do vašej relácie, pozeral som vašu televíziu. na týchto monitoroch, ktoré tu máte pred sebou, som videl reportáž z malej Čalomie z juhu Slovenska, kde rozpráva starosta a kde rozprávajú občania, ako im títo migranti preskakujú do záhrad, rabujú im úrodu. Pretože ja pán predseda, hovorím stresná činnosť je tu, skoro je tu, Vnútra. No tak vidíte, že... Tak... Čiže nemá to pod kontrolou. No nemá, lebo poprvé nemáme ministra a potvrdzujem moju včerajšiu informáciu, ktorú som vo videu zverejnil. A vyzerá, že je naozaj 100% pravdivá. Najvyšší šéf cudzineckej hraničnej policie podal jednoducho demisiu a dal sa vypísať do civilu priamo, pretože mu nevyšiel v ústretí rezort vnútra v tých opatreniach, ktoré chcel robiť na južnej hranici. Tak sme sa takto dopracovali, že nie, že nemáme ministra vnútra, nemáme už ani šéfa cudzineckej hraničnej policie, ktorý jednoducho skolaboval chudák, lebo nemá podporu. Ja sa pýtam, kde je pán Hamran? kde je pán Hamran a kde je terajší pán minister, poverený premiér Odor. Čiže vy by ktorý... ste poslali na južnú hranicu vojakov aj policajtov. Aj vojakov aj policajtov. Koľko asi ľudí? No, podľa toho samozrejme, koľko máme k dispozícii, ale išlo by o stovky až tisíce ľudí a vojsko práve momentálne nemá čo veľmi robiť, takže by som určite využil naše zložky vojenské, aby sme posilnili ochranu obyvateľstva aj hranice, pretože to je fajn, že oni akože prídu a prechádzajú, lenže nám ich treba tu spracovať, oni prichádzajú bez dokumentov, naše kapacity sú niekde 100 ľudí denne, máme ich už niekde 600-700, nezvládajú to, potom ich koncentrujú po akých telocvičniach. Včera takisto pri Pezinku, pri, pri, jednej budove ich tam bolo zo 200, eh, ohne vo, mali založené v tých v, v súdoch, už sme boli ako na predmestí New Yorku. Viete, na toto ľudia naši nesú zvyknutí a policia by teda mala konečne sa venovať tomu, čomu sa má a nie eh, pod vedením pána prezidenta eh, tu riešiť kaďaké politické kauzy a ľudí nechať na pospa zo súdu, pretože tá situácia je horšia.